Každý športový klub je rád, keď má svojich priaznivcov, teda fanúšikov. Existujú však situácie, kedy sa fandovstvo môže zmeniť na šarvátky, osobné útoky, ba až bitky. Ako sa aj takéto konflikty dajú riešiť prostredníctvom mediácie, si pozrime v nasledujúcej časti relácie A just, dohoda možná. Možno sa mi budú niektorí ľudia diviť, čo chcem riešiť, čo si to vymýšľam, ale bohužiaľ ja si už neviem rady. A je mi jedno, nech si myslí, kto chce, čo chce. Ale pravdou zostáva, že moji synovia, ja si s nimi neviem rady. Furt len hádky, bitky, fotbal. Fakt je ten, že sa podali na svojho otca. A ja už neviem, ako ďalej. Tak priznám sa, že som ostal prekvapený, že nás mama zavolala na to mediačné stretnutie. A zatiaľ sa vám k tomu určite neviem vyjadriť a ani nechcem. A asi ani môj brat, lebo neviem, kde je a ani ma to nezaujíma. Vítam medzi nami protagonistov dnešnej mediácie, pani Elenu a jej synov Mareka a Matúša. Vítam medzi nami mediátora, profesora Jana Gaboru. Dobrý deň. A právničku, doktorku Katarínu Černickú. Dobrý deň. Ja vás vítam všetkých troch na dnešnej mediácii. Vy všetci dobre viete, že o mediáciu požiadala vaša mama. Vy dvaja ste súhlasili a povedali ste, že ste ochotní spolupracovať pri riešení toho problému. Skúste nám o tom probléme povedať niečo viac. Požiadala som o mediáciu preto, lebo mám so synmi veľký konflikt a majú ho medzi sebou a máme ho vlastne všetci traja a už si naozaj neviem rady. Ale ak dovolíte, tak by som vám povedala, ako to všetko začalo. Vlastne ja som bola tiež veľká fanúšička fotbalu a s manželom sme sa tam aj zoznámili. Takže to bolo príjemné, chodili sme na fotbaly, potom sa nám dokonca narodili synovia, bol veľmi šťastný. Chodil s nimi na fotbal, hrávali spolu fotbal, učili ich. Bolo to všetko dobré až po tú pubertu. Chodievala som aj ja s nimi, ale potom manžel postupne začal viacej holdovať alkoholu kamarátom, lebo videl, že chlapci sú už veľkí a nemusí sa im toľko venovať. Oni už chodili aj do športových klubov, hrávali akože fotbal, všetko to bolo v poriadku. A mne sa to už potom trošku prestalo páčiť, lebo koľkokrát som išla po nich, on sa na nich vykašľal. Akože bolo to, no nebol im veľmi dobrým príkladom, ale všetko to bolo v poriadku. Až keď začali chodiť na strednú, tam už potom začal veľký konflikt, pretože boli obidvaja fandovia jedného klubu, ale ako odišiel jeden do školy, Marek do Bratislavy, tak začal fandiť inému klubu, ako túto Matúš. A tam som začala vidieť prvý problém. Chlapci sa bohužiaľ, teraz už to viem, podali na otca. Ako to? Dobre, nechaj ma dohovoriť. Podali sa na otca a to som si všimla až po týchto fotbaloch, čo chodili. Začali s prepáčením chlastať aj oni doslova. Chodili na fotbaly, no to bolo proste neskutočné a začali sa mi hádať. Ale keby to bolo len hádky, doviedli si jednu partiu, druhú partiu domov. To boli neskutočné veci, čo sa u nás diali. Že keby to bolo len tak, potom nás začali susedia upozorňovať, že čo sa to u nás deje, že nezvládam deti, hanbila som sa, to bolo niečo strašné. Tak párkrát som sa tam šla aj pozrieť. No, to, čo som tam zažila, co nie, a kedysi boli fotbaly a keď sme my s manželom chodili, veď to bolo niečo úžasné. Teraz tam máte policajtov ozbrojených a ja neviem čo, tam hádžu všetko po tých hryskách a moji synovia, keď som videla, že robia to isté, ja som sa hanbila, to bolo niečo strašné. Tak som si to nechala tak, rozprávala som sa s jedným zvlášť, druhým. Potom sme spolu, lenže to, oni viete, to už puberta, takže to mama, tá nič nevie, ty tomu nerozumieš a tak, takže... No a potom sa to hrotilo až tak, no to by ste neverili, že dokonca majú svoje izby. Teraz jeden má na červeno namalovanú, druhý na modro. Keď jeden nebol doma, druhý mu to počarbal, strhal plagáty, jeden druhému, no neskutočné. Dokonca sme kupovali auto a nesmela som kúpiť ani modré, ani červené, ale zelené. No tak to mne sa už rozum zastavoval, čo bolo. A potom začali bitky aj doma a dokonca začali sa vyhýbať. Jeden nechodil domov, druhý nechodil domov. My už také akože Vianoce, Veľká noc, spoločné obedy, oslavy, nič, to sa proste nedá. Po 5 minútach sa začnú hádať. Bohužiaľ je to tak. No neviem si rady, preto som už pristúpila.
k tomuto Takže riešeniu. ste nespokojná s tým, ako sa synovia navzájom k sebe správajú, sú tam konflikty, došlo tam k osobnému napadnutiu, takže máte potrebu s tým niečo robiť. Áno. A sama momentálne ste vyskúšali už všeličo, potom sa možno k tomu vrátime čo, ale neviete si s tým momentálne sama poradiť. Chlapci, vy ako vidíte situáciu? Ste najprv jeden, potom druhý. No tak začni. Keď sme bývali mladší ešte aj s Marekom, tak neboli žiadne, ani sme nemali problémy, však to vieš aj ty, mama. Že sme boli za jeden klub, obidva sme fandili, ale potom, ako odišiel do školy, preč, tak sa prestal so mnou stretávať, začal ma ignorovať a potom som sa dozvedel, začal druhému klubu fandiť. No a to už som povedal, že to bola ako pre mňa najväčšia rána od neho, že toto mi spravil, lebo vždy sme si sľubovali, že budeme spolu držať, že proste toto fanúšikovstvo nám zostane a proste on sa len tak kvôli kamarátom na mňa vykašľal. Takže vy máte pocit, že keď začal fandiť inému klubu, že sa vykašľal aj na vás, hej? Áno. Tak to prežívate a tak to cítite. Ako to máte? No ja to beriem úplne inak, keďže ja som išiel na školu do Bratislavy a všetci moji kamaráti fandili inému klubu, tak som tam chcel trošku zapadnúť a môj brat to nevie pochopiť doteraz. A ja som to bral tak, že tak počasie to hádam nejako znesie, ale začalo to malými nadávkami a skončilo to až pri veľkej bitke, čo som ja vôbec s týmto nerátal a... Čo si nerátal? Dobre vieš, že ja som s tým nezačal. Ja som chcel po dobrodky, už len kvôli mame alebo otcovi, lebo s ním sa stále stretávam. Ale keď to nejde, tak ja prvý neustúpim. A otec či na to čo vraví, že keď si odišiel od nášho klubu? No je pravda, že nebol z toho nadšený, ale pochopil to, lebo je to môj otec a keď to brat nevie pochopiť, tak to pre mňa nie je brat. Takže ten váš najväčší problém medzi vami je vlastne fanúšikovstvo. Jeden fandíte jednému a druhý druhému klubu? No pre mňa by to bolo úplne normálne, len ja si nenechám robiť zo seba šaška od mladšieho brata. Takže máme taký základný rámec toho celého problému. Vo všeobecnosti sme si povedali, kde ten konflikt asi je a kde je tá vaša nespokojnosť, kde je to napätie medzi synmi. Ale aby sme pokročili ďalej, potrebovali sme vedieť nejaké podrobnosti, potrebovali by sme vedieť nejaké konkrétnosti. Takže môžete to skonkretizovať? Áno, tak ako som už povedala, tie hádky boli naozaj čím ďalej tým väčšie a boli aj bitky. Ale doma veľmi akože predo mnou sa nebili, lebo sa vyhýbali a vyhýbajú sa dodnes, nechcú sa stretávať a tak, ale stane sa naozaj, že keď prídu. Dokonca vrajím, že aj pred návštevou, to už je strašné, keď sa hádajú, viete, príde mi niekto na návštevu a oni tam, to už bolo také neúnosné, že som ich musela aj z bytu vyhodiť, vrajím, choď sa radšej prejsť a ukludni a tak. No a vyvrcholenie toho všetkého, by som nazvala to tak, bolo vtedy, keď sa u nás hral zápas, tie ich dva kluby navzájom, išli tam obidvaja. Ja som o tom vôbec nevedela, teda, že hrajú, takže išli na fotbal. Až mi zvonil telefón a volali mi z nemocnice, že moji chlapci sa pobili do krvi, jak sa povie, a že sú už ležia v nemocnici. No tak to už mi viacej nebolo treba. Išla som tam. Ale bohužiaľ mi nikto nevedel povedať, kto začal, ako to začalo, čo bolo, každý len tam niečo rozprával. No, teraz som nevedela skôr, či sa hanbím, či sa bojím, ale vtedy som si povedala, že dosť, to už ďalej takto nejde. Lebo aby skončili, alebo sa by im pozabíjali kvôli fotbalu, to kde sme sa dostali, to je aké fandenie, to sa už tým ani nedá nazvať. Viete, takže len ja si myslím, že by mohli k tomu niečo povedať chlapci, pretože sama do dnešného dňa neviem ani, ako to bolo. Takže skúste to objasniť, máme. Začalo to asi tak, že sme prišli na štadión, my s chalanmi, no a oni tam už pravda, že boli, teda Marek so svojou partou. No a ja som chcel ísť najprv normálne za ním, že ho akože privítam alebo čo, no ale on pravda, že ma ignoroval, ani vôbec si ma nevšímal, no ale potom prišiel ten zápas. No a tak prehrávali sme a tak fanúšikovia, teda chalani, sme boli takí nervózni, však neboli proste toto zapálení. Veď ma nehaj dohovoriť aspoň. No nehádajte sa v kľude. No a sme už boli takí rozpálení a niekto potom z našich chalanov, neviem ktorý. Niekto? No, neviem, ktorý to bol. Proste hodil do nich jednu dymovnicu, no a trafila jedného z nich. Tak a oni sa potom nahnevali a už to začalo taká hromadná bitka. Takže ak to chápem, to nebola bitka medzi vami dvomi, ale to bola skupinová bitka, hej? No, ja vám to poviem celé, ako to bolo. Totiž to ja som nevedel, že ona ten zápas príde tiež. A ja som ho nevidel. Čiže keď si on myslel, že som ho ignoroval, tak asi v nejakom tom vyvrcholení, čo prežíval, to zlo v sebe, čo drží,
zapálil dymovnicu a hodil to do môjho Ja som ju najlepšieho zapálil. kamaráta. Ja som nič Hodil si to nezapaloval. ty. V tom sa všetky zábrany vo mne proste rozbúrali a ja som na ňo tak vyletel, že to bola posledná kvapka. Takže vy ako ste sa cítili, keď ste sa cítili ignorovaní tým vlastným bratom? Tak zostal som zarazený, lebo som nevedel, čo mám robiť a nerozumel som, prečo to robí, lebo aj keď odchádzal vtedy ešte na tú školu, tak som mu povedal, že fajn, ale že pokiaľ zostaneš s nami, tak je to v pohode. No ale potom sa teda od nás odtrhol, ale to je teraz mimo, teraz riešime ten zápas, no. A úplne bol iný, ako keby úplne ho zmenili tí chalani, čo tam boli. Ja som to videl proste, nebol to on jednoducho a potom aj cez ten zápas, čo robili, úplne stále provokovali a Skúste mi povedať, aký je teda ten vzťah medzi vami dvomi. Okrem teda mimo témy futbal. Hej? Čiže ako fungujete spolu v tých ostatných oblastiach života, lebo predpokladám, že futbal nevyplňa váš celý život, že sa stretávate aj pri iných príležitostiach. No Matúš veľmi dobre vie, že ja som povaha, s ktorou sa dá dohodnúť, ale veľmi to nevyužíva, ako vidím. A stáva sa mi také, že keď sme na nejaké návšteve alebo tak ma zvykne vyprovokovať na schvál, keďže vie, že ja neustúpim a potom z toho vznikol veľký konflikt a mama na to doplatí, že ju strápnime, zahambíme a tak asi keď mám nejaký problém a chcem ho riešiť, tak Ale ho Tak za nemusíš mnou nikdy riešiť nedojdeš. Na návšteve, nie? A pred ľuďmi. odídem z izby. Tak môžete ísť za dvere a tam si to vydiskutovať, keď už to inak nejde. A aký máte vzťah k mame, vy obaja? K mame nemám, myslím si, že žiadny problém nemám k mame, len občas je možno taká, že zveličuje a žiaľ o tom na tému futbal nevie sa vyjadrovať a čo ju chápem, preto ani nechcem, aby keď sa my hádame, do toho zaťahoval, ale keď ona neviem, prečo to tak strašne rieši. Otec je v pohode proste, ja mu to normálne poviem, aj keď som uňho, tak mu normálne všetko objasním, ako to je, on ma normálne pochopí a rozprávame sa ďalej, ale mama z toho hneď začne robiť vedu, začne po mne hučať, tak čo mám robiť? Asi mám na to dôvod. Skúste vy. no ja mám veľmi rád a je postoj chápem, čiže sa s ním stotožňujem. Takže vyzerá to tak, že mamu máte obaja rady, len v určitých situáciách vlastne ako by ste nedokázali rešpektovať to, čo mama potrebuje, alebo nedokázali rešpektovať to, čo mama od vás očakáva. Hej? Pravdepodobne sa v tých situáciách necíti dobre, tak skúste vypadať, ako sa sama cítite v tých situáciách, ako to prežívate. No viete čo, to sa nedá už ani vypovedať, ako sa cítim, lebo človek niekedy nevie, či sa má plakať, či sa má smiať, či má kričať, či ich má zbiť, ale čo veď sú to už veľkí chalani. A naozaj väčšinu času len preplačem, pretože nestačí, že som sa rozviedla s ich otcom, teraz vidím, že sa úplne podali na neho a mám to isté. A myslela som, že budeme rodina, ale my naozaj ani nikde nejde. To sa už nič nedá, ako náhle sú spolu, tak sa hádame. A čo je toto za život? Ja to chcem dať ešte dohromady, ja chcem zachrániť tú rodinu. Veď mne na nich veľmi záleží, nemám nikoho, len ich dvoch. Ja som sa rozviedla s manželom kvôli fotbalu. Bolo to ešte dávno, raz sme išli na jeden futbalový zápas, ja som bola vtedy tehotná. Čakali sme tretie dieťatko, malo to byť dievčatko, veľmi som sa tešila. No manžel ma nútil, poď rýchlo, ideme na fotbal, odvez ma, lebo si samozrejme vypil. Tak som ho odviezla, ale sa nám pokazilo auto, museli sme zastať, dokonca som ho aj tlačila. No a on potom neváhal, stopol si ďalšie auto, aby stihol zápas, mňa tam nechal. Ja som dostala strašné bolesti, tak ma potom sa zastavili nejaké okolo idúce auta a odviezli ma do nemocnice. No a to bolo pre mňa posledná kvapka, čo som naozaj mohla vydržať. Tak som si povedala, že nie a že nechcem, aby aj synovia sa na neho podali, aj keď sú tam hádky, bitky, ale som si povedala, že radšej budem s dvomi synmi sama, ako toto znášať a moje zdravie je mi prednejšie. Takže teraz možno vidíte, prečo vaša matka má k futbalu taký postoj, ako má a možno to dokážete lepšie pochopiť obaja. No to by sme pochopili oveľa lepšie, kebyže nám to povieš. A prečo som vám to mala povedať? Niečo by sa zmenilo? No ja by som sa správal k tebe určite ohľaduplnejšie. Ako to vy prežívate? Tak určite si nám to mohla mama povedať, že čo sa ti stalo. Ale pán mediátor, viete, ono je to možno, že ešte aj tak u nás, že ono to vždy bývalo tak, že Marek viac bol s mamou, že sa aj častejšie bývali spolu, keď neboli doma a
Potom, keď ja som býval sám, tak som za to aj chodil za otcom, aj preto sme chodili na ihrisko a tak, lebo mi s ním bolo lepšie, ako vedel ma viac pochopiť a zase Mareka vedela asi mama vždy viac pochopiť. Čiže máte pocit, že nedostávate od mamy to, čo dostáva starší brat? Tak určite je toho menej ako to, čo má Marek. Vypočuli ste si svojho syna. Skúste nám povedať svoj názor. Teraz som z toho trošku taká prekvapená a hlavne z teba, Matúš, že to takto cítiš, pretože ja vás mám naozaj obidvoch stejne rada. Je pravda, že Marek je preč z domu a možno, že je to, že chodí menej domov menej, takže to tak môžeš cítiť, ale dobre, je prvorodený, ale takisto sme všetku lásku som dávala aj tebe. A to, že to zakrývaš, tak ja som tiež potom nemohla vedieť. Ja som si myslela, že si flegmatik, že sa nechceš ani so mnou rozprávať, veď nikdy... Tak čo som má robiť, keď si vždy po mne zjapala? No zjapala, lebo aj ty si bol taký, akože, ale to neznamená, že ho mám radšej. A teraz som aj celkom rada, že sa toto trošku takto objasňuje. A nemohla... Ale však chod za fotrom, on ťa pochopí. Ale prosím my ho ťa, nechápeme, nežiarlite hej, jeden hej. na druhého, aj otec vás má rád, aj ja napriek tomu, aký je, čo je, dali sme vám lásku, všetko, čo sa dalo. Ale teraz sa nehádajte, snažíme sa tu dohodnúť. Videli ste, čo sa stalo, prečo sa stalo, nechcem, aby ste takí boli, nechcem, aby to bolo do budúcna, aby ste to prenašali vy na svoje rodiny. Tak skúsme sa už nejak dohodnúť. Ukazuje sa, že ten problém si prerámcujeme trochu, pretože zdá sa, že športová rivalita ustúpila do pozadia a že sa objavil iný problém, ktorý je možno vyriešiť si pre vás dôležitejší ako vlastne tá rozdielnosť v tom fanúšikovstve. Hej? Takže možno, že to je to podstatné. Čo všetko vás napadá, čo všetko môžete urobiť preto, aby sa ten problém nejakým spôsobom riešil? No, tak samozrejme, že vyšli aj iné veci najavo, aj keď si myslím, viete, ono, teraz je to, ale za tým všetkým je stále ten fotbal. Lebo prídeme, zavreme dvere, tu odídeme, neviem čo, a zase začne, a zase ten ide tou cestou, ten ide to bude, a prídu prvé futbaly. Proste, moje podmienky sú jasné. Podajú si ruky, vysvetlili sme si to, chcem, aby chodili domov obidvaja, aby sa tam stretali, aby sme si dali spoločný obed, aby proste téma fotbal doma bude tabu. Koniec, o tom sa baviť nebudeme, pretože vtedy presne nastanú tie konflikty. Takže je to tak a už nech si fandí kto chce, komu chce a tak, ale žiadne bitky, žiadne takéto, že brat nepozná brata, to nie. Na tom teda trvám. A keď to nepôjde inak, tak ja ich vyhodím z domu. Ja sa už nechcem dožiť toho, čo s manželom. A keď nie, tak ich aj vydedím. Pani doktorka, mohla by pani Elena vyhodiť svojich synov z domu? Vzhľadom k tomu, že synovia pani Eleny majú nahlásený trvalý pobyt v dome, ktorý patrí pani Elene, nie je možné ich proti ich vôli z tohto domu vysťahovať. Pani Elena by však mohla postupovať tým spôsobom, že by obom synom zrušila trvalý pobyt, na čo je ako vlastníčka nehnuteľnosti oprávnená, avšak iba za predpokladu, že obaja jej synovia sú už plnoletí. Následkom zrušenia trvalého pobytu by potom bola tá skutočnosť, že jej synovia by sa museli z nehnuteľnosti vysťahovať, nakoľko by ju obývali bez správneho dôvodu. Taktiež tu padla taká konštatácia pani Eleny, že by vydedila svojich synov. Môže za svojho života vydediť svojich synov? Vydedenie prichádza do úvahy, týka sa vyslovene len potomkov, poručiteľa, avšak na to by museli byť splnené zákonné náležitosti. Pokiaľ by splnené neboli, hlavne ide o tie dôvody vydedenia, v takom prípade k vydedeniu pani Elena pristúpiť nemôže, respektíve, ak by k vydedeniu pristúpila, bolo by zo zákona neplatné. Vypočuli sme si právny názor. Skúste zareagovať teraz. Áno, vypočula som si a chcela by som k tomu povedať, že samozrejme som to povedala v zlosti a v hneve. Mám ich tak rada, milujem ich obidvoch, že by som ich nedokázala vyhodiť ani vydediť. No. Som možno trošku prehnala, ale už som nevedela ako. No. Ja budem veľmi rada, keď sa dohodneme. Mám vás rada obidvoch, tak skúsme nejak sa dohodnúť a žiť spolu, veď mám len z vás dvoch, tak... Ešte vás napadá niečo možno menej radikálne ako vyhodenie z domu? Čo by ste od nich očakávali? Ako som už predtým povedala, že naozaj tá téma fotbal, pokiaľ by mohli, tak naozaj doma o tom nehovoriť. Nech si chodia na fotbal, nech si fandia, ale o fotbale doma nie, lebo len vtedy vznikne ten veľký konflikt a tým pádom by sme tomu predišli. No a už... Dobre, takže prvá téma alebo prvé očakávanie mami ste počuli. Ste schopní vlastne
minimalizovať, pretože neviem, či sa vám to podarí úplne, ale minimalizovať doma rozhovory o futbale obaja? No ja áno, neviem ako môj brat. Tak vedel by som teda aj ja, teda pokiaľ by aj Marek bol teda schopný minimalizovať tie reči o futbale, tak by som vedel na to pristúpiť aj ja. Fajn. A mali sme tu ešte jednu tému, ktorú ja teda načnem. Že vlastne, čo vy by ste očakávali od svojej mamy, aby ste mali pocit, že dostávate to, čo od nej potrebujete? Tak nejdem... V podstate je to teda aj vo mne tie moje chyby, že aký som bol na ňu a skúsim to teda obmedzovať. To je výborné, že začínate u seba, ale skúste aj jej povedať, čo od nej očakávate. Tak možno viac záujmu, aby sa viac zaujímala o mňa, že ako sa mám napríklad. Tak. Skúste na to vy teraz reagovať. No samozrejme potom to není pre mňa nič lepšie alebo ľahšie, lebo ja som si myslela, že nechce komunikovať, takže ja budem veľmi šťastná, keď sa budeme rozprávať nielen my dvaja, ale všetci traja. Takže na niektorých veciach sme sa dohodli. Ono to asi v tom reálnom živote nepôjde tak všetko hladko ako tu keď sedíme a ste v mojej prítomnosti. Vidíte v tej dohode nejaké rizika? No ja ich vidím, aj predtým som ich videl, vlastne sa tu Matúš sťažuje na vzťah s matkou, ale keď som ja preč v Bratislave, tak ju doma ignoruje, chodí neskoro domov a keby tak moc chce mať ten s ňou vzťah, tak príde domov skorej zo školy, nejde do krčmy na pivo, nejde na futbal a rozpráva sa s ňou, trávi s ňou čas, ale on je stále preč a pritom je v rodnom meste. Zase sme sa dostali do situácie, že vlastne hovoríte o svojom bratovi, nie o sebe. Takže skúste o sebe teraz, kde vy vidíte rizika? Kde vidím rizika? No asi v tom, že by to nešlo tak ľahko, tie hádky tak ľahko zrušiť a zabudnúť na ne a byť znova bratia, ako sme boli. Matúš, súhlasíte s tým, čo povedal váš brat? No, pán mediátor, nesúhlasím s tým asi, pretože napríklad chcel by som ja teraz niečo povedať, že keď nás napríklad náš otec voláva von, alebo tak na obedy, alebo kde prejsť sa, tak Marek sa mu vyhýba, nechce sa s ním stretávať a neviem prečo, aj otec je z toho trochu nešťastný, lebo ho trápi, pretože chcel by, ako aj naša mama, nás chce mať obidvoch pri sebe, tak aj on by chcel byť s nami, no ale Marek sa mu vyhýba a neviem doteraz prečo, pretože nemal s ním nikdy žiadny problém a ako aj povedal na začiatku, tak otec mu schválil to, že išiel do Bratislavy, takže chcel by som možno počuť jeho názor, že... No otec mi to síce schválil a je z toho vraj nešťastný, ale stále do mňa zabrdza, čo mne dosť vadí a potom som z toho aj dosť smutný, tak radšej sa mu vyhýbam. Ale ja si myslím, keď teda môžem k tomu niečo povedať, že, aj, že dohoda by nejaká bola možná, aby ste sa stretli. Aj ja by som išla, keď by bolo treba, posedieť si, vyrozprávať, alebo keď nie, môžete... A ja by som išiel, len Matúš ho stále hucká proti mne. Ale áno, dobre to vieš. Tak možno si počul, má pocit, že viacej sa venujem tebe, alebo že ťa mám radšej, teraz sme si to vydiskutovali, tak skúsme sa stretnúť aj s otcom a možno bude nejaké riešenie. Tak ja neviem, už nemôžete byť takí tvrdohlaví obidvaja. Ani jeden ustúpiť, ani druhý ustúpiť. Neviem, no, podľa mňa takto v mediácii by sa to možno dalo, ale naživo asi nie. Ale takto skúsme. No ja viem, že to nebude ľahké. Ale preto sme tu, aby sme sa dohodli. Nemôžeš povedať dopredu, keď sme to neskúsili. Čo ty na to? Tak ja súhlasím. To je fajn, pokiaľ Mári nebude mať problém sa vyhýbať alebo niečo, tak v pohode. Dobre, fajn. Takže ďakujem vám za spoluprácu. Dobre sa mi s vami spolupracovalo. Boli sme celkom aktívni a spolupracujúci. Myslím, že sme prišli aj k nejakým konkrétnym výsledkom, takže vám držím palce, aby sa vám v živote darilo, aby ste našli k sebe cestu a fungovali spokojne všetci. Pani Elena sa napokon dohodla so svojimi synmi a my jej držíme palce, aby doma všetko dobre dopadlo. Máte aj vy konflikt či nedorozumenie a chcete ho riešiť tu u nás v štúdiu za pomoci mediácie? Napíšte nám na e-mailovú adresu info@ajust.sk. Teším sa na budúce.